proti domácim Nemkám. Pred zápasom nás čaká ešte hymna Slovenskej republiky a potom Maďarska. Počuli sme na záver aj slovenskú hymnu. Určite ste rozpoznali teda to správne poradie štátnych hymien. No a môžeme konštatovať, že dnešný duel budú rozhodovať švédske rozhodkyne Ida Henrikssonová a Rajka Steigerová na čiarach, Lara Fischerová z Nemecka a Kristina Hajková z Českej republiky. Maďarky sú našim tradičným súperom, ak som spomínal kvalifikáciu pred tými pár mesiacmi, tak v bránke bola ešte v tom čase Andrea Ryšianová, ktorá je dnes za komentátorským mikrofónom. Maďa, vítaj. Príjemný deň prajem všetkým divákom dnešného zápasu. Okrem nej dnes v zostave nášho tímu aj tento menoslov hokejistiek v bránke Zuzana Tomečková s náhradničkou Lidiou Debnárovou. 4 obranné páry, v prvom Leskov Janská Košecká, v druhom Sulíková Drábeková, tretia Galisová Kostková a Krakorová Halušková. Potom útoky v zložení Kapičáková, Hlinková, Bednárik, Halušková, Totová, Nemčeková, Fančovičová, Beňáková, Matejková, no a máme aj dve hokejistky v štvrtom útoku, a to Nikolu Rumanovú a Lauru Jančovú. Tu je zostava maďarského tímu s brankárkou Anikou Nemetovou a náhradničkou Noemi Zoe Takáčovou. Lipajová Odnogová, kapitánka Maďarska v prvej obranej dvojici, Kišová Simonová s Majerovou v druhej, Nemetová Hajdulová v tretej, Koncová ako 7. obrankyňa, Dabašiová Vielerová Lejtová, to je prvý útok, Jokaj Silagiová, Pajčiková, Tótová a Serekďová je druhá formácia. No a v tretej Horvátová, Poloňová, Tótová,
štvrtej Saďová, Mozolajová a Feherová, 13. útočníčkou Viktória Simonová, trénerky Delany Collinsovej, našim trénerom Miroslavom Mosnárom. Takže očakávania od nemeckého pohára sú určite také, že veríme, že sa nám podarí zvíťaziť, čo v minulom roku proti Maďarkám, Francúzskám a Nemkám nevyšlo. Veríme, že tentokrát to vyjde a bude tento zápas úspešnejší. Na brankárskom poste nastala po olympijskej kvalifikácii zmena, ale Aďa sa pomaly vracia do reprezentácie. Tak určite uvidíme v niektorých ďalších zápasoch na obrazovkách Jojšportu. Začal sa prvý zápas slovenskej ženskej reprezentácie na nemeckom pohári v roku 2025. Taký si predkrm pred mužskými vystúpeniami, keďže až zajtra odohrajú naši reprezentanti pod trénerom Vladimírom Orságom prvý duel v olympijskej sezóne. Naše hokejistky na ľadovej ploche so svojím najlepším útokom. Kapičáková, Bednarik a kapitánka Hlinková. To je trojica, od ktorej sa očakávajú góly a body v dnešnom zápase a takisto aj proti Francúzskam. A je tu aj prvý pokus, lenže nebol presný, od Emy Tótovej. V bránke maďarská Niko Nemetová, ktorá nepatrí k najvyšším gólmankám hokejového sveta. To je poznať aj z tých prvotných záberov. Potrebujeme ale využiť najmä naše príležitosti a jednoducho produkovať častú streľbu na bránku súpera. Nebolo zakázané uvoľnenie. Maďarky si nerozumeli, ale robí nám tam starosti Petra Poloniová. Boli sme tam ale s trojicou hráčok. Beňáková. Avizovaný offside. Napokon nie, pokračuje sa ďalej, aj keď to bolo hraničné. Matejková totiž bola príliš rýchla, ale ešte to zvládla pri prechode modrej čiary. V ostatnom súboji s Maďarskom to bola prehra 1-3, na nemeckom pohári 3-4. Takže v oboch prípadoch to boli vyrovnané zápasy, žiadna maďarská dominancia. Maďarky na majstrovstvách sveta v apríli v tomto roku nevyhrali ani jeden zápas a zostúpili do nižšej divízie. Prehrali so Švédkami, Japonkami, Norkami i Nemkami. Dali iba jeden jediný gól zo 4 zápasov na svetovom šampionáte. Tu ešte raz pokus Emy Tótovej. Maďarky sú vlastne určite super, s ktorými vieme hrať vyrovnané zápasy, takže verím, že by sme mohli dokázať v tomto zápase vyhrať. Ono sa hovorí, že maďarské hokejistky sú porovnateľne lepšie ako mužskí kolegovia, teda v ženskom hokeji. Ešte výraznejšie to platí pre čínske hokejistky. Ale tá sila Maďariek, tým, že hrali veľmi dlho elitnú kategóriu, je určite badať, čo sa maďarským kolegom až tak dlhodobo nedarí. Samozrejme aj seniorská reprezentácia mužov sa objavuje sporadicky na svetových šampionátoch za ostatných 20 rokov. Prvá maďarská príležitosť. Tomečková nemusela zasahovať. Brankárka Martina. Sergejová zaviezla do pásma. Tam už Jokaj Silágiová. Ale maďarky si nerozumeli. Ale takisto ani naše, ktoré len odpalujú cez všetky čiary na zakázané uvoľnenie. Zatiaľ tam tých šancí nemôžeme vidieť veľa, ale verím, že to bude prestrelka a určite vyrovnaný zápas, keďže s Maďarkami už niečo odohraté máme a vždy to boli vyrovnané súboje. Určite poznáš aj tie maďarské hráčky, možno na ktorú najviac si treba dať pozor z maďarskej zostavy? Určite je ich tam šikovných viac, strely majú kvalitné, takže nevypichovala by som nejakú konkrétne. Teraz prudký pokus, zastavený medzi kruhmi. Už Kapičáková zaviezla puk do pásma. Bednarik, ale o puk prichádza, lenže veľmi rýchlo. Hlinková dokorčulovala k forčeku. Maďarky boli rýchle, teraz ale jediná hráčka v červenom derese v obklúčení našich štyroch.
Tam bola malá šanca na to, aby prešla cez napríklad Emíliu Leskoviansku. Kapičáková posúvala Bednárik na osklziska. Ale aj Maďarky sa dobre vrátili. Všetkých 5 hokejistiek okolí modrej čiary. Tam je prehustený priestor, ktorý sme nevyriešili nastrelením puku. Teraz od Košeckej puk smeruje až na zadný mantinel. Halušková o neho bojuje. Doplnená Totovou. Naše hokejistky v dobrej rotácii v útočnom pásme, ale Drábeková bola mimo streleckého uhla. Tak za 4 minúty zatiaľ bez strely na bránu. A je po našom pobyte v útočnom pásme. Musíme sa rýchlo vrátiť. A to hráčky Miroslava Mostnára do bodky splnili a úspešný zákrok Zuzany Tomečkovej. Dôležité pre brankárku takto na úvod chytiť si aj ľahší puk. Určite to dodá trošku pohody a je super si siahnuť na ten puk v úvodných minútach, lebo potom už tá pohoda klesá o niečo, pokiaľ to dlho neprichádza. No, vidíme, že hokej ženský síce je, tak povediac, bezkontaktný, ale tie kontakty samozrejme tam nejaké relancii ešte sú prípustné. Súbojov samozrejme pri mantineloch je mnoho. Takto bez kontaktu jednoducho nejde. Prehustené stredné pásmo. Krákorová sa síce preštrikovala dopredu. Máme na ľade tretí útok Matejková. Maďarky statické. To môžeme využiť. Škoda, otvorila sa na priestor pre Fančovičovú, ktorá čakala na práve tú strieľanú prihrávku. Jedna z Maďariek tam bola bez hokejky pred vlastnou golmankou. Nevyužili sme to. Tomečková ďaleko z bránky a pomohla našim obrankyniam pri rozohrávke. Pekná maďarská kombinácia, ale moc toho úspešný blok Jančovej. Maďarky nás ovierajú v pásme. Máme tam štvrtý útok, výborný blok od Jančovej. Rumanová čaká medzi kruhmi na prípadnú krížnu prihrávku. Zatiaľ najlepšie maďarské striedanie do týchto chvíľ. Ale už Totová, ktorá alternuje aj vo štvrtom útoku, založila útok. Rumanová je posúva puk a škoda, že táto kľúčka Totovej v plnej rýchlosti nevyšla. Naše môžu prestriedať. Maďarky síce nastreľujú puk, ale zatiaľ berieme tieto puky my. Nechávame si príliš obstreľovať bránku. Takže Maďarky už sú opäť v útočnom pásme. Lipajová, jej krížna strieľaná prihrávka. To bol veľmi dobrý pokus Bajčikovej Totovej. Aj v skutku robustnej maďarskej útočníčky, ktorá sa vie dobre pred súprovým brankárom, si tu je brankárkou, oslobodiť a vytvoriť si priestor. Veľmi rýchlo opäť Maďarky prenikajú do pásma, aj z toho úvodný gól. Prepadli sme, no a prichádza strelecký pokus od Lipajovej a Maďarsko vedie 1-0. Škoda, Maďarky sa tam už začali tlačiť do streľby, väčšina tých pokusov išla mimo bránky, teraz to bohužiaľ končí v našej bráne. Tu ešte ten prvý pokus s peknou strieľanou prihrávkou, no ale potom ako sme nedostali puk ani za červenú čiaru, tak myslím, že 2 alebo 3 naše hráčky išli striedať a zrazu z toho bola situácia 3-1. Nepríjemná strela pod vyrážačku. Ťažké pre brankára chytať určite. Áno, to vždy komentátori hovoríme, že je to asi najťažšia strela pre brankára, tak som rád, že to potvrdzuješ. Chytá sa to akože naozaj ťažko. Určite netreba ešte lámať palicu nad našimi hráčkami. Po 7 minútach síce prehrávame 0-1. Ale snažíme sa veľmi rýchlo odpovedať po tom útočnom pásme. O puk však prichádzame, ale iba nakrátko. Košecká zakladala akciu.
Zvala Nemčekovú k napádaniu. Ešte zachytila Halušková puk na modrej čiare, ale napokon je z toho offside. Radovať sa bude medzi modrými čiarami. Tak nebol to úplne ideálny vstup do zápasu. Hoci napríklad tá akcia Emy Totovej vyzerala sľubne s jej streleckým pokusom. Niečo podobné potom previedla na opačnej strane Lipajová, tá bola efektívnejšia, práve tá efektivita v ženskom hokeji, ale podobne ako aj v mužskom, samozrejme je veľmi kľúčová v každom zápase. Maďarky sa začali tlačiť do tých šancí a padlo im to tam, ale verím, že rovnako na našej strane, pokiaľ budeme viac strieľať na bránu a viac sa k brankárke tlačiť, tak určite tam bude viac šancí a niečo by tam mohlo padnúť. Bernadette Nemetová, hráčka, ktorá pôsobí v Budapešti, Mac Budapešť, tým, ktorý poznáme pred pár rokov aj spôsobenia z našej najvyššej hokejovej súťaže, keď pôsobili dvaja zahraniční účastníci, Mac Budapešť a DVTK Miškovec. Nemetová rozohráva. Snažíme sa napádať s jednou hráčkou. Darí sa nám vyviesť puk z pásma. Ale do príležitosti sme sa neprebojovali. Chýbala tam väčšia podpora po nastrelení puku, ale teraz prichádza od Haluškovej. Dobre prečítala Rumanová rozohrávku, ale puk bol zrejme pár centimetrov za modrou čiarou, takže je z toho ďalší offside. Ale ten aktívny forechecking, to je niečo, čo by mohlo priniesť našim hráčkam aj viac príležitostí. Určite áno, v tomto prípade sa mi to nezdalo úplne za čiarou, ale rozhodcovia to pravdepodobne videli lepšie z ľadu, tak pokračujeme. Miroslav Mosnár ponecháva na ľadovej ploche svoj štvrtý útok, doplnený Luciou Haluškovou, ktorá práve teraz pretečovala puk cez modrú. Takmer maďarská príležitosť, ale napokon z toho výborné čítanie hry od Jančovej, ktorá hokejkou zblokovala finálnu prihrávku. Lipajová nastreluje na zadný mantinel. Hoci Maďarky striedali, tak čerstvé hráčky prikorčovali do nášho pásma a stále bojujú o puk a o pásmo. Až teraz by mohla Hlinková hru upokojiť. Kostkovú síce zahnala do opačného rohu, ale nepodarilo sa nám vyviesť puk cez modrú čiaru. Toto je obraz, ktorý nechceme vidieť, keď Maďarky roztáčajú kolotoč v útočnom pásme, pretože majú veľmi šikovné hráčky, ktoré si vedia zakombinovať v útočnej tretine aj s dobrou strelou z väčšej vzdialenosti. Ako v tomto prípade Maďarky aj ukazujú v strele Poloniovej. Napokon je ten puk pod lapačkou Zuzany Tomečkovej, no ale bolo to opäť jedno z našich slabších striedaní. Sice keď sme mali puk na hokejkách, ale nepodarilo sa nám ho dostať do bezpečia. Je dobré, že sa Zuzke podarilo tú hru prerušiť, lebo ten tlak už tam bol veľký. A aj keď tam tých šancí nebolo veľa, tak už to vyzeralo nebezpečne. Úspešné vhadzovanie a môžeme rozohrať.
Ale opäť to pretečovanie v hluchom priestore našim nevyšlo, ale na druhý pokus už predsa len môžeme ísť dopredu a to je šanca Haluškovej. Má tam aj Nemčekovú po ľavici, stále Halušková, zblokovaná strela do rohu. Krákorová nevystrelila, ale ešte udržala naše v pásme. Bolo pridlhé na Totovu. Ale Totová zabojovala. Maďarky tam boli predsa len v presile. Teraz to už neplatí. Opäť chýbal našim hokejistkám väčší dôraz po zisku puku. Maďarky nám ľahko puk berú a pozor na dorážkovú príležitosť. Prehrávame 0-2. Odrazený puk, ktorý si našla Nikolét Peherová. Maďarsko vedie nad Slovenskom 2-0. Škoda takýchto situácií, zostala tam sama. Vlastne brankárka to mala ďaleko na to, aby sa tam nejakým spôsobom presunula. Mali ten tlak Maďarky poslednú dobu, tak pretavili to do gólu. Ale je to spôsobené tým, ako sa našim nepodarilo po zisku puku vyviesť ho aspoň na superovú polovicu. Opäť sme o ten puk veľmi rýchlo prišli. Maďarky ukazujú, že keď sa už do pásma dostanú, tak sú tam veľmi nebezpečné a aj efektívne. Je to naozaj škoda, lebo ako hovorím, šanci nebolo veľa. Tých striel je naozaj máličko, ale boli to gólové šance. Tak ani dvojgólové manko nie je ešte kritické samozrejme. Treba veriť, že sa podarí našim hráčkam vývoj zdramatizovať, tým najlepšom otočiť. Potrebujeme sa ale častejšie tlačiť pred brankárku Aniku Nemetovú, ktorá je zatiaľ, dá sa povedať, bez práce, len s 2 zákrokmi. Aj to by som nazval takými polozákrokmi, keďže z toho neboli nejaké vyložené príležitosti. Zastavená Fančovičová. Rozohrávka cez Drábekovú. Dlhá prihrávka, a to bola veľmi pekná dlhá prihrávka na Rumanovú a bude sa prvýkrát vylučovať. Rumanova sa tam vyskytla v dobrej situácii, zastavená faulom, tak verím, že niečo vytvoríme v presilovke a konečne tam pošleme nejaké strely na bránu, pretože to nám chýba. To už bolo za hranicou toho dovoleného. Začala hrateľom od obránkyne Frusiny Majerovej. Takže prvá presilová hra pre naše hráčky. Mužský tím má na presilovky na nemeckom pohári teda Woodcrofta, trénera s výborným životopisom. Ženy spoliehajú na svoj trénerský štáb, ktorý pricestoval do Landshutu, ale zakombinovali naše hráčky spočiatku veľmi dobre. Tá strela od Košeckej z modrej čiary mala dobré parametre, ešte možno väčší dôraz pred brankárkou supera. Chýbala tomu nejaká clona, tlak pred bránou, pretože vlastne brankárka videla na ten puk, s ľahkosťou si ho chytila do lapačky. Boli sa bude v podstate opakovať potom, ako Nemetová puk kryje v lapačke. Pokúsi sa Hlinková Boli uspieť znova. Samozrejme, nemecký pohár je bez Nelly Lopušanovej, ktorá pôsobí v Spojených štátoch amerických. Pre tých fanúšikov, ktorí by ju hľadali na našej súpiske v Landshute. Sme pri puku so všetkými 5 hráčkami rozostávanými na svojich pozíciách. Totová si už mení miesto s Linkovou. Stále Totová už zapája do kombinácie aj Kapičákovú. Neprichádza strela od Košeckej a už by to chcelo zakončiť presilovkovú kombináciu. Košecká posúva a je z toho napokon strela Totovej. Ale iba do blokov. Maďarky tam boli dobre rozostavené v malom štvorci. A teraz puk získavajú a odpolujú ho cez všetky čiary.
Škoda tej strely, že sa to vlastne zachytilo o nohy. Keby to tam obstrelila, tak si myslím, že tam bola aj dobrá clona. Mohla z toho byť sľubná šanca. Hladko sa podarilo našim hráčkam dostať do útočného pásma. Ale stále pri mantineli. Čakáme na finálnu prihrávku. Na pozícii tzv. Bumpera Lilian Beňáková medzi kruhmi. Teraz sa tu otvára priestor na zakončenie. Pred bránkou čaká Leskovianska vo svojej typickej pozícii. Odkiaľ obránkyňa, ale taká polútočníčka vie veľmi často využívať presilové hry. Zobrala to na seba aj Matejková, lenže jej strela je zblokovaná na ochranu sieť. Pardon, to je samozrejme Lucia Halušková, ktorá bola na konci tej presilovkovej akcie. Nevyužili sme početnú výhodu, ale aspoň sme trávili dlhší pobyt v útočnom pásme. Prehrávame s Maďarskom 0-2 na nemeckom pohári, ale pomer striel vyrovnaný 4-4. Tu je najproduktívnejšia hráčka ženskej hokejovej ligy. Spoluhráčka našej dnešnej spolukomentátorky Nikola Rumanová, ktorá pôsobila v zahraničí. Nebola súčasťou projektu minulej sezóny a teraz teda v hlavnom meste Bratislavy, kde má už na konte 15 bodov. Nastrelenie puku, ktoré potrebujeme vyriešiť aktívnejším napádaním s dvomi hráčkami. Takmer to vyšlo. Maďarky sa ale presunuli až do okolia bránky Zuzany Tomečkovej. Jokaj Silagiová na modrú čiaru už od nogovej. A tá veľmi rýchlo kombinuje s Lipajovou. Práve tento obranný pár je najnebezpečnejší zo všetkých maďarských. Linková. Môžeme to využiť. Jedna z Maďariek tam bola bez hokejky. Bednárik posúva na modrú čiaru. Strela iba po ľade, nebola stečovaná žiadnou našou hráčkou. Najmä Hlinková čakala na príležitosť pred bránkoviskom. Ale takto chceme hrať aktívne. A majú s tým Maďarky problémy. Nie je to také hladké prechádzanie z obraného pásma, keď tam naše sú vo dvojici. Aj teraz to ukázala Bednárik. Na opačnej strane už Štoltová nezavrela mantinel, ale podarilo sa to obránkyni Kostkovej. Keďže ale naši dostriedávali, tak sme prišli o počet hráčok v útočnom pásme. Lejtová padá na ľadovú plochu, bude sa vylučovať aj na našej strane. Na presilové hry teda 1-1. Bola jednoznačne tá hokejka Galisovej v korčuliach Mady Lejtovej. Bude z toho oslabenia, ale zase na druhej strane z pohľadu brankára môžem povedať, že v takýchto zápasoch to mám rada, keďže tých strel príde viac a naozaj sa dá urobiť pohoda na tých strelách, pokiaľ si ich v kľude chytí. Áno, aj počas tvojho pôsobenia, či už v projekte, alebo aj predtým drese Martina, práve tá početnosť strelby na tvoju bránku zvyšovala štatistiky, ktoré sa pohybovali okolo 95% dlhodobo. No ale potrebujeme ubrániť samozrejme toto oslabenie, ale tu je autorka prvého gólu Lipajová, ktorá hneď nastreluje puk. Maďarky to hrajú o mnoho jednoduchšie ako naše hráčky, ale výborná práca v oslabení od Julie Matejkovej. Lenže toto bude dvojminútový trest za zdržiavanie hry. Nemôže hráčka takýmto spôsobom puk zovrieť na ľadovej ploche. Škoda, zbytočné vylúčenie. Dobre tam zapracovala na tom puku, vyviezla ho von a zbytočná situácia následne na to. No najmä v čase, keď nás to posiela do troch za stavu 0-2, tak to určite nebude na pochvalu, keďže minútu a 37 sekúnd sa musíme brániť dvojnásobnej prevahe maďarského tímu. Maďarky sú s dvomi hráčkami na vrchu a kombinujú pred našou golmankou. Tomečková zasahovať nemusela.
Čaká Jokajová, Silágiová v predbránkovom priestore na finalizáciu akcií, takisto aj Pajčíková, Tótová na opačnej žrtke. Výborná práca od Linkovej. Super tam zapracovala, každá sekunda nám v tomto momente pomôže, takže výborná práca od Linkovej. Tak ako práva kapitánka ešte aj vyštartovala, potom pokus získala ďalšie sekundičky. Ešte 60 sa budeme brániť v formáte 3 proti 5. Lipajová udržala Maďarky v tretine. Snaží sa aktívne aj pri hre s 3 hráčkami Drábeková pristupovať k Maďarkám. Tie pomaly prestriedávajú. Zatiaľ v pásme vo štvorici, až teraz tam prikročilovala Letová. Výborná Tomečková a jej práca hokejkou nadvihla krížnu prihrávku. Lejtová ešte si vylepšovala pozíciu, napokon ešte hľadala spoluhráčku, ale aj Maďarky to teraz prekombinovali od Nogova, nepálila. Čo teraz Lejtová? Z ostrého uhla nastreľovala Weilerová a vyhnala svoj tým z útočného pásma. Maďarky sa same vyhodili z pásma, pre nás je to len super, zostáva nám 10 sekúnd, tak verím, že už to nejakým spôsobom dobojujeme. Nogova síce stratila puk pred našou modrou čiarou, ale nevyužili sme to. Už sme so 4 hráčkami, ale je tu ešte maďarská príležitosť. 20 sekúnd sa ešte budeme brániť, ale výborná práca od Lilien Beňákovej, ktorá v oslabení získava dostatok sekúnd. Môžeme povedať, že sme už udržali tie nepríjemné sekundy bez inkasovaného gólu. Aj keď je tu ešte záver presilovej hry Maďarska. Strela na výrážačku od Petry Poloniovej. Sme v petici. 2 minúty pred koncom prvej tretiny sme si mohli vydýchnuť. Maďarky ale veľmi rýchlo prechádzajú do nášho obranného pásma. Frančovičová cez Kostkovú. Neposunula Gálisová, hneď puk. Chvíľu to trvalo a tak už Nemčeková nemohla pokračovať. Nikola Nemčeková takisto veľmi produktívna hráčka. 13 bodov v 6 zápasoch Kaufland Slovenskej ženskej hokejovej ligy. Pomer striel 5-4 pre Maďarky. Myslím, že žiadna strela na bránku počas tej presilovky o 2 hráčky neprišla. Myslím, že nič nemierilo priamo na bránu. Boli tam situácie, kedy ten puk lietal cez bránkovisko, ale tam si vlastne Tomečková s tým výborne poradila, vypichla. Toto sú tiež také detaily, ktoré síce nie sú zákrok, ale sú veľmi dôležité. No a teraz Tótová, naša najaktívnejšia hráčka smerom dopredu v prvej tretine. Opäť je individuálny prienik a strela. Avšak len do priestoru bránky, kde bola pripravená maďarská golmanka. Pomerne ľahký zákrok pre Nemetovú, ktoré stačilo ísť len do rozkleku a nevyraziť puk pred seba. Ale potrebujeme sa čoraz viac osmeliť smerom dopredu. Aj podobnými prienikmi, ako predviedla práve Ema Tótová. Hráčka, ktorá pôsobí vo Švédsku. HV 71. Posledných 15 sekúnd, ešte je tu jedna maďarská príležitosť. Zastavená krátko po prekročilovaní modrej čiary. Táto strela letí vysoko nad. No tak môžeme bilancovať prvú tretinu, ktorej je stav vyrovnaný na strely. 5-5, avšak na góly vedú Maďarky 2-0. Potom, čo sa Izabel Lipajová v 7 minúte postarala o otvorenie skóre. No a doplnila ju v čase 10:46 Nicolette Feherová. Zuzana Tomečková teda dvakrát inkasovala jej naprotivok Aniko Nemetová ani raz. A tak sme späť v Landshute po prvej prestávke za stavu 0-2 z nášho pohľadu.
Aj na jeseň si naši fanúšikovia užijú špičkový európsky futbal. Bratislavský Slovan znova čaká bohatá európska futbalová jeseň a na Joj Šport budeme pritom. Nenechajte si ujsť zápasy Slovana Bratislava v konferenčnej lige. Naživo, exkluzívne na Joj Šport. Na slovenskej basketbalistky čaká nová výzva. V úvodnej časti kvalifikácie majstrovstiev Európy odohráme 3 duely a hneď v prvom zápase nás v bratislavskej GoPass aréne preveria Poľky. Fandite našim hráčkam a sledujte priamy prenos zápasu Slovensko-Poľsko. V stredu o 17:50 na Joj Šport. Úvodný zápas Európskeho Challenge Cupu. Jediný mužský slovenský zástupca narazí v boji o 16 finále na popredný tím najvyššej bulharskej súťaže. Stará Zagora, VK Slovan Bratislava. V útorok o 16:55 na Joj Šport. Vraciame sa späť obrazom do Landshutu, kde naše hokejistky hrajú zatiaľ s Maďarskom 0-2 po úvodnej tretine. Pozitívom je, že sme ustáli oslabenie o 2 hráčky a to v trvaní takmer 100 sekúnd, ale nevyužili sme ani my jednu presilovú hru. A tak to boli práve Maďarky, ktoré sa gólovo tešili. Najskôr si minúte Izabel Lipajová po asistenciách od Nogovej a Sereďovej. To bránkyňa prvého obranného páru zobrala na seba, nebolo to postavenie mimo hry. No a prekonala brankárku Zuzanu Tomečkovú, ktorá inkasovala aj o 4 minúty neskôr, a to z hokejky Nikole Téherovej, ktorá po nevydaranej strele Lipajovej ale našla odrazený puk. Tomečková sa nestihla presunúť a Maďarsko v tom čase viedlo už 2-0. Potom sme mali k dispozícii tú spomínanú presilovú hru, ktorá nás udržala v útočnom pásme. Aj sme nazbierali tých našich 5 striel, respektíve 3 z tých 5 práve v tom časovom úseku v druhej polovici tretiny. No ale zatiaľ ani jedna strela nebola gólová. Pomer striel je vyrovnaný 5-5, čo ale svedčí o tom, že tá početnosť strelby je zatiaľ malá, no ale veríme, že v druhej tretine prídu z našej strany aj góly. Na strely zatiaľ vyrovnaný zápas, ale vidíme z oboch strán, že ich naozaj málo. Chýba tam tá priamočiarosť na jednej aj na druhej strane. Tým pádom pre brankárky zložitý zápas, ťažko sa to chytá, lebo každá strela je nebezpečná v tomto prípade. Tak my veríme, že tých nebezpečných striel naše hokejistky vyšľú o čosi viac ako maďarské súperky, s ktorými sa stretneme aj v nižšej kategórii majstrovstiev sveta, ale to je ešte poriadne ďaleko. Sme pri prvom reprezentačnom zraze v aktuálnej sezóne, od tej štartu, samozrejme nepočítajúc úvodné augustové zápasy niektorých reprezentácií vrátane ženskej s Talianskom. Zakázané uvoľnenie už po 23 sekundách. Matovať sa bude v našom útočnom pásme, kde chceme byť čím dlhšie. No a to pozitívum z prvej tretiny bolo najmä to, že v čase, keď sme napádali s 2 hráčkami, tak sa nám darilo udržať v útočnej tretine dlhšie. Atraktívny prístup určite potrebujeme ukázať aj teraz. Strela z ostrého uhla, vôbec to nebolo myslené zle. Dobrý pokus, treba to skúšať zo všetkých streleckých pozícií. Môže tam určite padnúť aj takýto gól. Po 5 strelách si nemyslím, že by maďarská brankárka bola nejakým spôsobom rozchytaná, takže ako som spomínala, všetko je nebezpečné. Nemčeková, Halušková aj Totová hráčky, ktoré sú v druhom útoku, majú veľmi dobrú strelu. Opäť sa rúti. Totová na bránku už 2 prieniky ukázala v prvej tretine. V jednom prípade aj zo strelou na bránku. Halušková síce vytláčaná, ale stále pri puku. Prestriedali sme a máme tam už Beňákovú, ktorá berie puk a môže vystreliť. Beňáková, dobrá príležitosť a zdá najväčšia v doterajšom priebehu. Lenže tá strela Beňákovej úplne nesadla a Nemetová je tu s ďalším úspešným zákrokom. Dobrá šanca, dobre ju aj mierila. Zase nebezpečná strela pod vyrážačku. Škoda, že ju úplne nesadla, trošku tam chýbala tá razancia. Ale zorientovala sa dobre na malom priestore. Aj veľmi rýchle zakončenie. Už len ten záver bolo potrebné vylepšiť. Teraz strela Galisovej od modrej čiary nepresná, ale brankárka Nemetová toho veľa nevidela.
Aj clonenie viackrát rezonovalo, že by sme potrebovali zlepšiť túto hernú činnosť. Maďarské nastrelenie puku. A môžeme ísť za slovo Fančovičovej dopredu. Už Kostková. Dlhá prihrávka a takmer brejková situácia. Už tam korčulovali dve naše hráčky. Beňáková i Fančovičová. Jančová nie úplne optimálne dozadu. Miroslav Mostnár zapája zatiaľ všetky hráčky, ktoré má k dispozícii. Opäť tam máme aj štvrtý útok s Jančovou a Rumanovou, doplnený útok Tótovou z dvojky. Dobre sme sa vrátili na vlastnú polovicu. Maďarky nemali kadiaľ prejsť do nášho obranného pásma. Sandra Halušková rozohrávala, ale bola z toho napokon chyba. Musíme si dať pozor na odrazený puk. Tomečková už na kolenách. Našťastie tam Maďarky neboli s dvomi hráčkami. Rumanová. Po mantineli pre Krákorovú do hluchého priestoru, ale aj Tótová tam musela prekorčulovať. Jančová rovnako. Prvá ťažká prihrávka, ktorá nás stojí mnoho síl, pretože sa nevieme dostať do braného pásma. Hoci Maďarky príliš nenapádali, aspoň v tejto chvíli. Zbytočne zostávame v tom obrannom pásme nepresnými prihrávkami. Boli tam 2-3 nepresné prihrávky, kde už ten puk mal ísť von. Teraz sa puk prelieva po mantineli ako Tony Hawk na úrampe svojho času. Zatiaľ bez maďarského zakončenia. Ale potrebujeme sa zmocniť puku. Najmä hráčky zo 4. lajny už majú za sebou dlhé striedanie, veľmi náročné, s mnohými súbojmi pri mantineli. Maďarky postupne prestriedali. Seregiová otáča hru. Toto je obrázok, ktorý nechceme vidieť. Sa prirútila ešte aj Franciska Kiš-Simonová. Naše hráčky vidíme, že už majú toho dosť, bojujú tam, ale sú zavarené. No a druhá tretina, samozrejme už každý hokejový fanúšik vie, že je ovplyvnená aj tou blízkosťou, respektíve vzdialenosťou striedačky od obraného pásma. Maďarky tam môžu postupne posielať čerstvé hráčky, zatiaľ čo naše majú čo robiť. Tak Rumanová schádza možno po 2 minútach z ľadovej plochy a vôbec to neboli ľahké minúty. Jeden z legendárnych slovenských trénerov Milan Jančuška hovoril, že v takom prípade už strieka laktát ušami. Rumanová bude musieť rozdýchať náročné striedanie. Myslím, že v tomto prípade to o dievčatách platilo. Určite mali toho dosť. A sú radi, že sa na tú striedačku dopracovali. A my sme radi, že to bolo bez inkasovaného gólu. Ešte smerom do ofenzívy by sme potrebovali si vypracovať nejakú príležitosť, ktorá by nám dodala elán do ďalšieho priebehu. Píska sa. Zrejme z toho bude naša presilová hra na trestnú lavicu. Smeruje Imola Horvátová. Už druhá presilovka pre naše. Nevidela som úplne tú situáciu, z čoho to zišlo. Môžeme sa teraz na to pozrieť. Tu je ten zásah. Pravdepodobne je dovolená hrať telom. Určite nám táto presilovka môže prospieť. Vypracujeme si tam nejaké šance, nazbierame strely, získame sebavedomie, takže verím, že z toho niečo vypracujeme. Emilia Leskovianská sa opäť presunie pred bránkovisko. Medzi kruhmi Beňáková a Halušková. Na modrej čiare Šulíková. Ťažká prihrávka pre Haluškovú a už sú naše z pásma. Beňáková sa musela vrátiť hlbšie
až k našej modrej čiare, ale nabrala rýchlo za späť v útočnej tretine. Stále Beňáková. No, Lipajová išla hokejkou do súboja. No, tentoraz sa to púšťa ďalej, ale Maďarky sa veľmi rýchlo oslobodzujú vystrelením puku cez všetky čiary. Musíme sa usadiť v tom pásme, páliť to na bránu. Naozaj potrebujeme tie strely nazbierať. Kolízia v našom obrannom pásme, nepovšimnutá. Sme už v útočnej tretine. Kapičáková posunula Hlinkovej. Dobrá výmena miesta. A napokon aj zakončenie Tótovej backendom do bočnej siete. Košecká si sa nerozumela s Kapičákovou, ale je tu ďalšia naša príležitosť. Lenže Fančovičová odkorčulovala zo streleckej pozície. Predsa len tu, ale prichádza strelecký pokus a je to gól! Barbora Kapičáková a znižujeme na 1-2. Výborná práca, skvelá strela, rovnako aj clona pred bránou. Naozaj pekne vypracovaná šanca. Zaslúžený gól. Dve naše hráčky v prevanakovom priestore. Brankárka Nemetová určite s ťažšou úlohou v danej chvíli. No a my sme radi, že sa nám darí využiť početnú výhodu. Teraz vidíme tú prácu, ktorú tam odvádzala Hlinková, hoci to veľmi bolelo, pretože Franciska Kišová-Simonová je dobre fyzicky stávaná, čo teda naša kapitánka je okúsila, ale Kapičáková to namierila výborne. Snažila sa našu kapitánku odtiaľ odstaviť, ale naša kapitánka je tiež dobre stávaná a ustála tam ten súboj a dobre zaclonila, vďaka tomu teraz znižujeme. Tak je to hneď veselšie. Využívanie presilových hier je samozrejme dôležitou súčasťou každého profi zápasu. Môže nás naštartovať, lenže Maďarky sú teraz akoby nabudené práve po tom inkasovanom góle. Veľmi rýchlo sa dostali do nášho obranného pásma. Pozor na skaskajúci puk pred bránkoviskom. Vidíme, že teraz ten zápas ožil na oboch stranách. Je tam viac šancí, ako keby tie týmy ožili. Jančová zblokovaná už v rozhodujúcej chvíli, keď mohla smerovať na bránku. Nemčeková z uhla pred bránkou. Rumanová mala hokejku na ľade. Nemčeková to vôbec nemyslela zle. Škoda tejto spolupráce, pretože hráčky sa tiež poznajú z klubu. Hrajú spolu v Slovane, takže určite si rozumejú, ale nevyšlo im to tentokrát. Aj tých bodov majú dostatok v súčte 28 za 6 duelov. To je výborné číslo. Takže pozor aj pri návrate. Súboj Gálisovej ešte za našou bránkou. Nebude sa vylučovať. Dopredu môže ísť Hlinková. Jej strela bola zblokovaná. Bednárik ešte podporuje našu útočnú aktivitu. 3 hráčky sme mali v rohu. Potrebuje ale Nemčeková prestriedať. Dobre zachytenie puku Košeckej, ale pozor teraz na prepadnutie. Maďarky sú opäť šanci, ale výborný návrat Kapičákovej. Navyše si Maďarky v tom zakončení už nerozumeli. Bednárik môže ísť dopredu. Po pravej strane tam Kapičáková šprintuje na dorážku. Bednárik na modrú. Strela Košeckej zastavená holenými chráničmi Izabel Lipajovej. Ale bude mať Košecká ďalší pokus. Znova naše aktívne napádanie aj s podporou od Drábekovej. Škoda, že sme z toho nevyťažili o čosi viac, ale je tu opäť rýchly náš prechod do útočného pásma. Maďarky sú tam v trojici, naše ale kombinujú. Zakončenie od Matejkovej zostalo stať pred kruhami. Nepodarilo sa tam Matejkovej teraz vystreliť, ale hovorím, vidíme naozaj živší zápas teraz od druhej tretiny. Je tých šancí na obidvoch stranách viac a je to určite záživnejšie ako počas tej prvej.
No a navyše poznať, ako naše hráčky chcú rýchlejším korčulovaním a prístupom zintenzívniť tempo duelu. Tak ako sa rýchlo snažíme prechádzať do pásma. Dôležité sú samozrejme presné prihrávky, ktoré toto snaženie uľahčujú. Teraz Totová dozadu Drábekovej, veľmi tesne k bránkovisku. Všetko sme ustáli, ale prechod cez modru nám nevychádza. Sme však stále pri puku. Drábeková obklúčení troch hráčok. Drábekovej sa podarilo poslať hru aspoň cez modrú čiaru, tak aby museli Maďarky opustiť tretinu. Nepúšťame ich tam vôbec, odvádzame tam dobrú prácu, nevedia sa tam prihrať, nevedia sa ani individuálne dostať, naozaj, že dobrá práca. Zatiaľ Maďarky bez strely na bránku v druhej tretine. Výborná vizitka, ale samozrejme ťažšia práca pre Zuzanu Tomečkovú, keď bude čeliť nejakého pokusu, ale 10 minút je, tak povediac, bez práce. Je to zložitá situácia, ale verím, že jej na psychiku určite pomohol aj ten gól, ktorým sme sa priblížili Maďarkám. Ešte krajšie by to bolo, keby tam pribudol ďalší. Teraz mala najmä ale povinnosti hru prerušiť. Prehráme s Maďarskom už len o gól 1-2. Pohľad na maďarskú striedačku a aj na klbko našich hráčok s kapitánkou Jankou Hlinkovou. Tak zdalo sa po prvej tretine, že naša reprezentácia je na lodi, ktorá sa plaví do neznáma. Teraz sme už ale našli prístav a hráme lepšie v prostrednej časti ako naše súperky. Potrebujeme to ešte pretaviť aj na vyrovnávajúci gól. Že vhadzovať sa bude pred našou bránkou. Verím, že touto aktivitou, ktorú teraz vyvíjame, tak sa k tomu gólu dopracujeme. Krížna prihrávka, ktorú sme prečítali. Na kombinácie v útočnom pásme, ale aj treba pochváliť obetavý blok od Kristýny Weilerovej. Rýchly návrat Bednárik. Snažíme sa pritlačiť Mantinelu, Jokajovú, Silagiovú. Rugbyový mlyn pri Mantineli s prevahou červených dresov. Aj z toho bude maďarská strela. Bola veľmi nepríjemná. Navyše Maďarky zostávajú na dostrel. Krížna prihrávka od Jokajovej Silagiovej nebola presná, ale potom už Seregiovej pokus bol veľmi nebezpečný. Pokračuje maďarská aktivita Odnogová ešte s jej krížnou prihrávkou pred bránkou. Čaká Mira Seregiová na svoju príležitosť a dostala sa k nej. Lietajú tam tie puky z nebezpečných pozícií, na to si naozaj treba dávať pozor, lebo tam aj tá šanca na chytenie je veľmi nízka, chytá sa to tam naozaj ťažko. Viackrát ten teč prišiel možno 1,2 metra pred bránkou, ďalší strelecký pokus, výborný zákrok Tomečkovej po zakončení Imole Horvátovej. Ešte ale ďalší Poloniovej backendový pokus, kde je puk? Tomečková to síce úplne nevie, ale má ho pod kontrolou. Tak prežili sme teraz dlhý maďarský tlak. Dnes od 19. hodiny sa bude hrať zápas aj medzi Nemkami a Francúzskami. No a tu ešte raz maďarské príležitosti. Najmä tento backendový od Petry Poloniovej. Opäť strela z nebezpečného priestoru. Tomečková si nebola úplne istá, kde ten puk má. Chvála Bohu, že ho udržala. Intuitívne rýchlo lapačka medzi nohy zozadu, aby ten puk náhodou neprepadol za bránkovú čiaru. Halušková nastrelila puk na zadný mantinel a môže Totová z toho ťažiť.
Stále Tótová, ale stratila stabilitu. Nemohla tak vystreliť, ale stále sme na to strela. Je to gól! Nemčeková vyrovnáva na 2-2. Krásna kombinácia nášho druhého útoku. A prichádza zaslúžené vyrovnanie. Výborná strela spomedzi kruhov, naozaj ťažko chytateľná, dobre umiestnená, skvelá práca. Nikola Nemčeková je veľmi produktívna v našej ženskej najvyššej hokejovej súťaži. A teraz si výborne odstúpila a nekompromisne zakončila. Ale aj tá celá kombinácia útoku Tótovej, ktorá stratila stabilitu pri modrej čiare, nestratila ale puk, našla Haluškovú a tá potom Nemčekovú v ideálnej pozícii. Dobrá práca od našich hráčok. Brankárke by som možno trochu vytkla, že sa tam nevyšla oproti nej, zostala naozaj zalezená vzadu, ale pre nás je to len pozitívne, tešíme sa z gólu a je to 2-2. Takže opäť je všetko otvorené. Zatiaľ, čo Maďarky boli efektívne v prvej tretine, naše hráčky zatiaľ s výbornou prácou v tretine číslo 2 a chceme viac. Opäť tam prichádza aktívne napadanie, škoda pre Fančovičovú, že puk nezískala. Počujeme aj slovenských fanúšikov, že na tribúnach ožívajú. Mužskí kolegovia dnes ráno odcestovali do Landshutu. Zrejme ešte na zápase nie sú, ale veríme, že v tých ďalších zápasoch dojde podpora aj od nich. Verím, že áno, budeme hrať presilovku. Áno, tretiu v zápase. Naši hráči majú dnes už predzápasový tréning v Landshute, takže mali byť nachystaní už v svojich šatniach a priestoroch a budú na diaľku držať palce našej presilovkovej formácii s Jankou Hlinkovou na centri. Na vhadzovaní neúspela síce 100%, ale ešte s Fančovičovou a Tótovou bojuje o puk. A úspešne. Sú naše hračky rozostavené v dážniku a s kríznou prihrávkou na Kapičákovú. Pekná prihrávka Fančovičovej medzi kruhy od Kapičákovej. Tak to bola výborná presilovková kombinácia, nechýbalo veľa a mohli sme skóre otočiť. Kapičákovej svedčí ten post na pravom kruhu. Nielenže strelila gól, teraz krásne prihrala. Tótová je príležitosť. To bola naozaj excelentná rýchlosť, ktorou sa prirútila pred súperovú brankárku. Aj sa tam následne rozčulovala nad niečím. Pravdepodobne sa jej zdalo, že tam išlo o nejaký faul. Možno ju namerali, že išla viac ako 6 km za hodinu. Je to možné. Ešte, aby z toho nedostala 2 minúty ona. Našťastie nešla po chodníku. No, ale v každom prípade opäť ukázala svoje veľmi rýchle nohy. Teraz sa snaží o rýchly prechod do útočného pásma. Aj Beňáková, ktorá to v podstate zvládla. Na druhú časť presilovej hry teda už máme iné kvinteto hráčok. Krížna prihrávka, trochu naivná, ale ešte sa udržiavame v pásme. Čakáme na strelu od Haluškovej. Zatiaľ neprišla. Škoda, tam už sa to pýtalo. Ešte kombinujeme. Leskovianska pred bránkou, Halušková. Chcelo by to strelecký pokus 20 sekúnd pred návratom maďarskej hráčky. Halušková naznačila, ale nepáli. Teraz je tu priestor na krížnu prihrávku a Horná Žrtka zazvonila po strele našej hráčky. Nie som si úplne istá, či to bola Žrtka, alebo tam brankárka dobre zasiahla. Možno to uvidíme z opakovaného záberu. Tá strela Matejkovej bola veľmi dobrá. Tu ešte raz tej Tótovej pokus, kde sa opäť prirútila veľmi rýchlo medzi kruhy. A už tretí podobný individuálny prienik. Zaváňalo to tam trošku faulom. Bolo to určite hraničné. A Maďarky do troch nešli. Fú, tak teraz to bolo veľmi tesné. Končí sa naša presilová hra. Zostávame však v útočnom pásme. Aj povieme, že škoda, že sa končí druhá tretina o 4 minúty. Keďže máme teraz navrch. Skúsme to pretaviť ešte do rozdielového gólu. Škoda, že sme sa v tej presilovke nedostali do viacerých príležitostí. Halušková to tam mala viackrát na strelu. Myslím si, že sa to tam pýtalo. Rumanovej individuálna práca.
zaviezla náš tým do tretiny. Už prichádzame o puky pásmo. Trebujeme sa rýchlo vrátiť. To aj ukázala Toutová. Ale stále nie pod kontrolou a to bola naozaj ťažká pozícia pre Tomečkovú po strele Seregiovej. Nechali sme tam maďarskú hráčku medzi kruhmi v dobrej streleckej pozícii, ale čaruje naša golmanka. Dobre to tam zachytila, akurát naozaj nerozumiem tomu, že ocitla sa tam sama tá hráčka, toto by sa nemalo stávať. Mali sme tam vlastne všetko pokryté, zostala tam sama, aj tak sa dostala k strele. Signalizovala brankárka Nemetová aj zranenie jednej svojej spoluhráčky po kontakte s našou korčuliarkou, no ale vylučovať sa nebude. Jedna z dvojice hlavných rozhodkyň mala pod dohľadom, tak sa venujeme nášmu vychádzaniu z obraného pásma, ktoré nie je ideálne. Pozor na krížnú prihrávku. Už si Poloniová hľadala priestor na spracovanie. Kapičáková, Bednárik, mala na dlhú hokejku a tak je naša akcia a prechod do útočného pásma zastavený. Pozor teraz na ďalšiu našu rýchlu akciu s 3 hráčkami na ľavom mantineli. Bednárik snaží sa Majerovej odobrať puk. Prirutila sa tam Hlinková z druhej vlny. Škoda, že neprišlo k otočeniu hry skôr. Kálisová musí hrať. Lejtová vyviezla cez modrú čiaru a prediera sa ďalej. Výborná práca od Haluškovej. Teraz klepla prihrávku, ale teraz sa naopak naštartovala len maďarskú hráčku Kristínu Weilerovú. Toutovej výborné čítanie hry. No, trúfam si povedať, že si naša najvýraznejšia postava do terajšom priebehu, alebo určite jedna z 3. Temča je veľmi šikovná hráčka na to, aká je vysoká, aké má parametre, tak rýchlo korčuluje, má šikovné ruky, naozaj šikovná mladá hráčka. Čakáme, či sa teraz nebude vylučovať, zdá sa, že nie. Ďalšia prihrávka medzi kruhy, tam puk poskakuje, musíme ho upratať. Stále je puk živý, až teraz si ho nachádza Zuzana Tomečková. Tak takéto chaotické situácie pre našou bránkou úplne 100% nezvládame, ale bez inkasovaného gólu, čo je samozrejme najdôležitejšie. Práve som išla povedať, že tam vládol nejaký chaos, totálna šermovačka, nikto netušil, kde je puk. Takže je super, že sa to Tomečkovej podarilo nájsť a prikryť ho. Weilerovej príležitosť z bezprostrednej blízkosti. Ale brankárka, ktorá chytá nielen v projekte, ale aj v Martine a v našej extralige. Popriala príležitosť na zákrok. A naša brankárka v druhej tretine je 100%. Strieľa všetkých 6 striel. Navyše teraz si zahráme presilovú hru, ktorá bude rozdelená do 2 tretín. Tak samozrejme naše ešte teraz neskórujú. Matejková. Možno by bolo lepšie aj počkať na sirénu a mať tak dlhší priestor na čerstvo porolbovanom ľade. No, budeme hrať 30 sekúnd presilovky v druhej 20-minútovke a zvyšok teda po zmene strán. A tu ešte raz ten faul maďarskej kapitánky. Loty Ognogová to prehnala s agresivitou a toto bolo veru dosť prehnané. Je super, že sa dostávame teraz do presilovej hry, lebo nemali sme úplne dobrú pasáž, tak si myslím, že nám to pomôže. A skúsme využiť ešte presilovku do sirény, ale máme to ťažšie, pretože budeme musieť hrať až spoza vlastnej bránky.
Samozrejme je tu ešte šanca na prechod do útočného pásma a rýchle zakončenie. Zaujímavé sťahovačky od Haluškovej, ktoré sú úspešné. Ešte 5 sekúnd, chcelo by to zakončiť a to sa snažíme, ale v poslednej chvíli tam Maďarky mali 2 hokejky. V tejto chvíli sa končí druhá tretina, ktorá bola podstatne priaznivejšia ako tretina číslo 1 a to z toho dôvodu, že sme dali 2 góly. V čase 26-27 využila presilovú hru Barbora Kapičáková. No a v čase 33-12 vyrovnala stav stretnutia na 2-2 Nikola Nemčeková, takže v tretej tretine je o čo hrať. Slovensko-Maďarsko po 40 minútach nerozhodne 2-2. Sme späť v Landshute, kde to bolo kaleidoskope emócií, zatiaľ čo v prvej tretine prevládal smútok z prehrávania 0-2, tak v druhej tretine to boli 2 naše góly, ktoré nás rozradostili a platí teraz stav medzi Slovenskom a Maďarskom po 40 minútach 2-2. Pomer striel je rovnako vyrovnaný ako po prvej tretine, tento raz v druhej tretine 6 pukov na jednu, 6 pukov na druhú stranu, v súčte 11-11, stav 2-2, jednoducho všetko vyrovnané, všetky ukazovatele, s výnimkou toho, že sme hrali viac presilových hier. No a presilovú hru budeme hrať ešte v trvaní 1 minúty a 30 sekúnd aj na úvod 3. 20 minútovky a to je ideálny priestor na to otočiť stav stretnutia, keďže jednu presilovú hru sme dnes už využili, tak by bolo veľmi fajn využiť aj tú nasledujúcu. Určite máme o čo hrať, ten obraz druhej hry sa jednoznačne z našej strany zlepšil. V druhej tretine sme videli určite živší hokej, verím, že na to nadviažeme a bude tretia tretina pokračovať v tomto tempe. Začíname ju presilovkou, tak mohli by sme tam pridať ešte jeden gólik a zostať na našej gólovej vlne. Samozrejme naladiť sa na ďalšie 2 zápasy, ktoré nás čakajú na nemeckom pohári, zápas s Francúzskom. Francúzsky sú účastníčkami olympijských hier v Miláne Cortine a takisto to platí o Nemkách, ktoré nás čakajú na záver. Nemky sú z elitnej divízie, francúzsky Maďarky z tej našej, s ktorými sa stretneme opäť v apríli na majstrovstvách sveta. Je to kvalitný turnaj, naozaj dobre obsadený, kvalitné zápasy pre naše hráčky. Myslím si, že im veľa dajú a v takýchto zápasoch sa získava veľa skúseností a je super s takýmito supermi hrať vyrovnané zápasy, ako vidíme aj dnes. Naše hráčky sú na turnaji druhýkrát, boli to aj v lani s rovnakou účasťou tímov ako v tomto roku. Pri tom prvom inauguračnom ročníku roku 2023 pod hlavičkou nemeckého pohára v podstate boli z účastníčok toho aktuálneho turnaja len domáce Nemky, okrem toho Češky, Finky a Dánky. Práve Češky vyhrali turnaj so ziskom plného počtu bodov. No ale v tomto roku veríme, že naše hráčky budú bojovať o tie vyššie priečky na turnaji, ale samozrejme, hoci aj v mužskom svete má nemecký pohár svoj význam, tak je to predsa len stále prípravný turnaj, ktorý ukazuje trénerom hráčky na medzinárodnej úrovni, ich aktuálnu formu. No a samozrejme to príprava na vrchol sezóny, ktorý potom vždy prichádza až na jar, či už v ženskej alebo mužskej kategórii. Tento turnaj je určite dobrým preverením pre každú hráčku, ktorá sa tam zúčastní, lebo naozaj tam získajú tie skúsenosti, odohrajú si dobré zápasy, takže si myslím, že je to pre každú veľký prínos. Loty Odnogová sedí na trestnej lavici a naše hráčky majú k dispozícii po rýchlej úprave vád na ľade ešte 90 presilovkových sekúnd, ale začíname zatiaľ z obranného pásma, kde sa bude vhadzovať, pretože sa puk dotkol ochrannej siete za našou brankárkou. Vyhrali sme boli a môžeme ísť dopredu. Aj keď s pošpiknutím Košeckej. Totová je pri puku. Pred bránkou Fančovičová, Košecká na modrej čiare. Dobrá rotácia našich troch hráčok a výborná strela, ktorá prináša otočenie skóre. Totová, 3-2. Toto sú presne tie situácie, čo som spomínala. Treba to páliť na bránu. Brankárka opäť asi toho moc nevidela a prešlo to. Výborná práca od Totovej.
Chválili sme mu Totovu za jej individuálne akcie z prvej, druhej tretiny. Mala 3 strelecké pokusy, ktoré boli nebezpečné a ten štvrtý je gólový. Výborná práca Hlinkovej pred bránkou, podobne ako pri našom prvom presilovkom góle. Aj teraz podobne ako Fančovičová v dráhe letu puku. No a Ema Totová nás posiela do vedenia. Tak výborný úvod tretej tretiny. Vedieme nad Maďarskom 3-2. Emča má naozaj dobrú strelu. Ťažko sa to chytá, takže je skvelé, že to tam vyslala na bránu a padlo to. Ema Totová je rodáčka z Nových Zámkov. V aktuálnej sezóne švédskej najvyššej súťaže má na konte 5 bodov v 16 zápasoch. V lani pôsobila či už v projekte, ale takisto aj v Slovane Bratislava. V závere aj 2 zápasy v play-off odohrala. Za 2 duely nazbierala 7 bodov. V mládeži pôsobila v Nových Zámkoch. Samozrejme v mužských kategóriách hrala aj v doraste nižšej ligy. Teraz ale venujeme ďalšej našej akcii. Halušková totiž pálila na bránku. Zabrzdený prechod Maďariek cez polovicu kolziska. Vyriešili to len nastreleným puku, ktorý berie Drábeková. Rozohrávka jej nevyšla, ale boli tam ďalšie naše hráčky, ktoré opäť puk získavajú. Tu bude prvá Gálisová. Na 2 či na 3 krát. Puk síce neodpálila, ale 2 maďarské hokejky, áno. Ťažká prihrávka na spracovanie, ale predsa len. Sme sa dostali z nebezpečenstva. Lipajová vrátila späť na kostkovej hokejku. Gálisová o mantinel nie príliš dôrazne. Ale zatiaľ Maďarky nehryzú. Odvážny individuálny prienik a je tu z toho maďarská príležitosť a obrovská šanca pre Lejtovú. Tomečková si zrejme na ten puk siahla. Zbytočná strata puku, z ktorej bolo ohrozenie našej brány, naozaj zase nebezpečná strela. Myslím si, že Tomečková tam zasahovala. Z jednej chyby je napokon z toho opäť kolotoč pred našou bránkou. Našťastie táto prihrávka bola veľmi ťažká na realizáciu, čo nás dostáva v červenej čiare. No, zdalo sa, že Nemetová nemá veľmi záujem hrať puk. Pokračuje sa ďalej. Maďarky dnes 2-krát vylúčené za nedovolený bodyček, nedovolenú hru telom. Prihrávka na pety pre Hlinkovú, ale ešte trilila za pukom. Simonová po mantineli. Tomečková ďaleko z bránky, musí sa rýchlo vrátiť. Prišli jej pomôcť spoluhráčky. Opäť Viktória Simonová, ale už sú to naše, ktoré môžu vyskúšať pozornosť Nemetovej aj strelou zo stredného pásma. Navyše máme teraz boli v útočnom a za najlepšie možné riešenie. Nemetová to radšej to prerušila, ako by tam mala niečo riskovať. Takže získavame buly a verím, že sa dostaneme do nejakých šancí. Tu je tá chyba Kostkovej a následne obrovská šanca pre Madi Lejtovú. Skrytá strela od Laury Šulíkovej z modrej čiary. Jokajová Silagiová a jej strela z uhla. Dobré obhodenie Nemčekovej, ale ďaleko sa nedostala. Samozrejme, sme teraz v inej pozícii a to v takej, že máme jednogólový náskok. Samozrejme, neprichádza do úvahy žiadne uzavretie sa do ulity pred našu brankárku. Práve tou nátlakovou hrou, po ktorej sme volali po prvej tretine, sme dostali Maďarky na chvíľu na kolena, dali sme im 2 góly v druhej tretine, tretí na začiatku tretej.
A v takom duchu by určite chceli aj Mosnárové z Verenkyne pokračovať. Myslím, že teraz už skôr sa bude len kontrolovať tá hra a verím, že to udržíme, nepustíme Maďarky do nejakých nebezpečných príležitostí. Naozaj sme sa dostali do dobrej pozície. Musím dievčatá pochváliť za to, že za stavu 2-0 v prospech Maďariek sa nevzdali a pozeráme sa teraz na určite lepší výsledok. Ale opäť zbytočná chyba pri vyvážaní puku od Lucie Drábekovej a hneď z toho bola šanca pre Polóniovú. Tomečková nás teraz drží. Opäť dobrá strela, tých 30 cm nad ľadom, ťažko chytateľná, ale Tomečková si s tým poradila. Takže Drábeková zbytočne teraz vyvážala puk spoza bránky cez dve hokejky. Takže napadanie v trojici prináša zisk puku. Fančovičová, už Beňáková. Zakončenie, s ktorým si Nemetová poradila, ale opäť nás posúva do maďarského obranného pásma. Prerušuje to pre istotu, určite je tam už nejaký rešpekt aj z toho výsledku. Naozaj potom to otočenie je to úplne iný zápas. Teraz to bolo bez streleckého pokusu na bránku. Majerová môže rozohrať. Ale neurobila to vôbec dobre. Naše sú tam v trojici. Beňáková pri prvej tyčke hľadala Fančovičovú. Opäť Fančovičová. Má to však na víkend. Aj protismerná kľúčka. Takon zrýchlila akciu a otočenie hry nebolo vôbec márne na Matejkovú. Beňáková, krížna prihrávka Rumanovej. Obrovská šanca. Ešte Rumanová puk berie. Tá sa tam prirútila z druhej vlny. Po tom, čo naskočila z hráčskej lavice a dostala sa do obrovskej šance na zveľadenie nášho náskoku. Pozor však aj teraz na maďarskej protiútok. Opäť sme zbytočne stratili puk a výborná Tomečková Korčulov zasiahla proti tejto krížnej strele. Navyše Lítová tam opäť čaká na odrazený puk a možnú dorážku. Lipajová mala to na strelu. Možno na druhý pokus, ale rozhodla sa otočiť hru cez odnogovú. Tá hľadala hokejku Pahečokovej, Tótovej. Znova Boglárka, Pahečoková, Tótová. Pozor na tento puk, ktorý stojí v bránkovisku. Už ho upratala Gálisová. Ale chvíľu tam nepovšimnutý. Ďalšia maďarská šanca. Opäť výborná Tomečková po strele Seregiovej. Ešte je tam stále maďarský tlak v okolí našej bránky. Tak upracme to do bezpečia, aspoň na zakázané uvoľnenie. Ale to sa nám nedarí a je tu opäť maďarská príležitosť. Musíme sa zmocniť puku. A Nemčeková to robí. A oslobodzuje náš tým a nie za cenu zakázaného uvoľnenia. Môžeme rýchlo prestriedať. Maďarky tam teraz boli naozaj nebezpečné. Treba pochváliť našu brankárku. Podržala nás, mala tam fakt teraz pár dobrých zákrokov. Dobrá rozohrávka od Hajdovej. Ale teraz sa píska. No a pozrime sa na tú odnogovej strelu a ten puk, ktorý zostal stáť v bránkovisku. No a Seregiová tam bola veľmi rýchlo. A ďalšia je 100% šanca, výborná Tomečková. To bol výborný zákrok, naozaj skvelá reakcia. Ani Jackie Chan či Jean-Claude Van Damme v najlepších rokoch by sa nehamili za taký výkop nohou. Určite nie. Maďarky sú v offside. Takže hra prerušená. No a vedieme nad Maďarskom. 3-2. Ústredná postava uplynulých minút je Zuzana Tomečková, ktorá vychytala viaceré šance, najmä teda od Míry Seregiovej, ktorá tam mala 2 či 3 dobré príležitosti na vyrovnanie. Stále sa držíme s jednogólovým náskokom, ale musíme byť opäť
najmä v hre s tou aktívnejšou hrou, tým myslením aj že za cenu risku v niektorých situáciách pri napadaní. Pretože v takom systéme sme dostali Maďarky pod tlak. Ale je nejakým spôsobom dobré, že máme za sebou aj takúto časť zápasu, pretože brankárke to pridalo na sebavedomí a teraz pokiaľ by sa nejaká situácia vyskytla, tak určite sa aj tie situácie budú riešiť jednoduchšie a s väčším pokojom. Áno, tak boli pasáže, keď si mohla Zuzana Tomečková len mlaskať v bránke a nemala žiadnu prácu. Ale teraz opäť v zápasovej teplote, teraz musí zasahovať opäť. Výborný individuálny prienik od Nicolette Férovej. Až veľmi jednoducho sme pustili Férovú k zakončeniu. Čo teraz Toutová? Netrúfla si na presilu maďarských hráčok. Pozor na chybu vzadu. Zvládla to Šulíková, ale iba nakrátko. Znova sú Maďarky pri puku. Lipajová strieľa po ľade. Tlačí sa Jokaj Silagiová pred bránku. Už je medzi kruhmi, ale bez puku. Halušková. Backendom nastreluje na zadný mantinel. Toutová. Dobre sa naše vrátili so všetkými 5 hráčkami. Zatiaľ, čo Maďarky tam boli v trojici, aj preto sme ich vytlačili k mantinelu. Tretia tretina je, ale v znamení maďarských striel 10-5 je ten pomer v prospech našich súperiek, ale na góly 1-0 v tretej tretine. Zuzka mala teraz viac času zažiariť. Boli by sme možno radšej, keby sme to úplne nevideli, ale naozaj super získala svoje sebavedomie. Teraz sa črtá naša šanca. Škoda, že ten puk neprešiel k Fančovičovej, ktorá by sa už sama rútila na Nemetovú. Fančovičová ale bojuje ešte za bránkou. Získali sme aspoň sekundy. Vyše 10 minút ešte pred nami. Nastrelenie od Beňákovej. Nemyslela to vôbec zle. Majerová. Opäť sme naskladali všetky hráčky medzi modrú a červenú čiaru. Maďarky nemali kadiaľ. Romana Košecka. Pri mantineli Hlinkovú. Tá aj takýmto lobom zo stredného pásma vybojovala útočné pásmo. A bude sa opäť hrať tam, kde to chceme vidieť, teda pred maďarskou bránkou. Získala nám týmto lobom vlastne aspoň pásmo, čo je pre nás pozitívne. Radšej sa tam usadiť, pekne si to postaviť na buli a vypracovať z toho lepšiu pozíciu. A to sa nám aj darí. Kapičáková môže zakončiť aj strieľa veľmi dobre spoza nôh Kišovej Simonovej. Lejtová. Gejlerová. Výborný návrat Kapičákovej. Síce pridlhá prihrávka, ale aspoň nás oslobodzuje, lenže hra sa vráti späť. Predsa len ten odraz puku nehral v náš prospech. Došúchal sa až za bránkovú čiaru a tak je z toho zakázané uvoľnenie a buli pred Tomečkovou. Tu ešte raz Kapičákovej, výborná skrytá strela. Myslela to dobre a išla dobrým smerom tá strela. Škoda, že to netrafilo bránu. Zvládame buli v obrannom pásme. Môžeme rozohrať cez Šulíkovú. Ale síce sme boli pri puku, tak ten prechod z obranného pásma nám niekedy viazne. Najmä keď na ľadovej ploche tento nebezpečný druhý maďarský útok ešte s obrankyňou Lipajovou. Výborný blok od Barbory Kapičákovej. Ďalšia strieľa ešte tečovaná. Tomečková toho veľa nevidela. A teraz môžeme ísť dopredu. Kapičáková odstavená od Nogovou. Tá už bola posledná maďarská hráčka pred Anikou Németovou.
Hryzu teraz Maďarky, snažia sa dostať do tých príležitostí, už im neostáva tak veľa času. Sice 8 minút je ešte dosť času v hokeji, ale aj tak už ten tlak určite na nich je. No a niekedy ich posadíme na koňa a my, keďže my v podstate ako v tomto prípade len odozdáme puk bez nejakého výrazného tlaku a musíme sa brániť. Ďalšia strela, rieši to Tomečková úspešným zákrokom. Ale opäť situácia, ktorá bola zbytočná, keďže sme mali istý puk v obrannom pásme, ale ďaleko sme ho nevyviezli. Bolo to tam nebezpečné, teraz je naozaj dobré, že to prerušila. Vidieť, že v Martine rastú výborné hokejové brankárky. Vlastne titulovú sezónu, ktorú som v Martine odchytala, tak som odchytala so Zuzkou na striedačke, takže možno nejaké know-how odkúkala. No, vytvárala minimálne výborný tlak na jednotku. Určite, určite. Aj teraz ten post brankárskej jednotky je určite zamotaný po takýchto výkonoch. A to si samozrejme počkáme až smerom k majstrovstvám sveta. Zuzka je určite šikovná brankárka, naozaj môžeme to vidieť aj dnes. Keď prišli pasáže, že na ňu bolo veľa striel, tak si to tam pokryla. Mala tam dobré zákroky. Opäť máme istý puk. Čo s ním spraví Gálisová? Pošle po mantineli a aspoň takýmto spôsobom sa oslobodzujeme. Ďalších 6-7 sekúnd uplynulo. Navyše sa pokračuje ďalej. Nebolo to zakázané uvoľnenie. Totová stratila stabilitu pri mantineli. Korčuliarsky súboj, ktorý potrebuje zvládnuť Gálisová. Aj to zvládla. Nemčeková už je v pásme, nie však na dostrel, keďže v poslednej chvíli Kišová Simonová jej vypichla puk. Halušková bojuje. Spolu s ňou Beňáková. Naša kombinovaná formácia pri dostriedávaní a opäť bude musieť Tomečková prerušiť hru. To aj robí. Stále vedieme nad Maďarkami. 3-2. Avizovaný aj zajtrajší program v rámci mužského turnaja na nemeckom pohári. My sa samozrejme najviac tešíme na vystúpenia slovenských hokejistov. Zajtra štartujeme zápasom proti Rakúsku 12. hodiny a 15. minúty. Potom zápas Slovensko-Lotyšsko 8. novembra o 11. No a 9. novembra to je zápas s domácim Nemeckom o 14. hodiny a 45. minúty. Veríme, že súboj o víťazstvo na tohto ročnom nemeckom pohári. Všetko o vysielaní o športu. Tak ako aj zápasy ženských hokejistiek. No a ten puk je na našej striedačke, ale nebude to dvojka, keďže nešiel puk cez plexisklo. Košecká si tak môže vydýchnuť. Ísť teraz do 4 by naozaj bolo veľmi kritické. Ale ak tento zápas dobojujeme do úspešného konca, tak sa opäť potvrdí to, je to zo starých hokejových klíše, že ak nevyužijete presilovú hru 5-3, nezaslúžite si vyhrať. No a to Maďarky mali presilovú hru 5-3 v trvaní 90 sekúnd. Za stavu 2-0 ešte v prvej tretine, kde boli lepším tímom. To som práve chcela dodať, že ešte to bolo za stavu 2-0. Nepremenili to a teraz sme na koni my a verím, že to tak už udržíme. Že práve to ubránené oslabenie nám dodalo impuls do ďalšieho priebehu. Vysoká hokejka, ktorá hru prerušuje. Ale rozkuskovanie hry to je momentálne niečo, čo nám vyhovuje. Hoci samozrejme urputne brániť iba jednogólový náskok je veľmi zložité, tak kúskovanie hry je cesta, ako si postrážiť 3 body. Hrá nám to určite do karát. Potrebujeme teraz hlavne s kľudom na hokejkách dohrať posledných 6,5 minúty. V ideálnom prípade tam ešte pridať gól. Maďarky mali v tretej tretine už do týchto chvíľ viac striel ako za celý dovtedajší priebeh. Teda aktuálne 12, zatiaľ čo
Za 2/3 vystrelí 11 pukov na Tomečkovú. Lejtová. Maďarky nie sú na nemeckom pohári v úplne najlepšom zložení, pár hráčok, ktoré pravidelne hrávajú v európskych súťažiach. Či v zámorí chýba, ale i tak je poznať tú kvalitu, najmä v prvých dvoch formáciách. Práve prvý útok. Maďariek je na ľadovej ploche, držíme ho zatiaľ mimo palebných pozícií. Čo ale teraz Weilerovej strela zrazená do rohu. Tomečková zasahovať nemusela. Jednoducho pretečovaný puk za červenou čiarou. Tak aby sme opäť ukrojili ďalšie sekundy z tretej tretiny. To sú presne situácie, ktorými si teraz pomáhame a naozaj nám ich je treba. Jednu hráčku posielame aj na napadanie. Vančovičová na červenej čiare puk získava, ale už sa veľmi hlboko do útočného pásma nederie. Bola tam ešte Julia Matejková. Otvorený priestor využívajú Maďarky na prechod do tretiny. Príliš ustúpila obrankyňa Galicová a navyše pôjde na trestnú lavicu. Tam faul na pokulárku Pajčokovú Totovú. No a to, čo sme nechťac privolali, je realitou. Pravdepodobne hrá vysokou hokejkou. Teraz prišiel nedovolený zákrok. Nejednoznačne od Emy Galisovej, takže je tu maďarská presilovka. A to budú veľmi krušné 2 minúty pred našou golmankou. Pozor hneď na rýchlu výmenu puku na maďarskej strane. Dobré prečítanie hry od Bednárik. Lejtová tou krosovou prihrávkou hľadala voľnú spoluhráčku. Opätová práca od Bednárik. Zastavila Weilerovú a bránime sa. Pol minútky oslabenia uplynulo. Výborná práca od našich zatiaľ v tomto oslabení. Prišlo naozaj vo veľmi nevhodnom čase, ale zatiaľ to vyzerá dobre. Pozor ale na rýchly prienik. Dabasiová je už pri puku. Fančovičová chce zdvojiť pri mantineli. Spoločne s Drábekovou superky. No, tu by sme nezískali, ale aspoň sme Maďarky k ničomu nepustili. Treba si držať pevný bráňací tvar. Pozor na túto krížnu prihrávku, ktorá napokon prišla Lipajovej na hokejku. Ale ako praváčka to mala veľmi ťažké na strelu z prvej. Úspešný zákrok pre Zuzanu Tomečkovú. Nesadla aj tam úplne tá strela. Ďaká Bohu pre nás, ale Tomečková to aj tak pokryla a prerušila pre istotu hru. Lapila puk lapačkou, ktorý tak plachtil smerom na bránku. Paradoxne tie sa chytajú najťažšie. Pekné otočenie hry, aj celá maďarská presilovková kombinácia. Už tá finalizácia nebola úplne ideálna. Pajčiková, Totová, Ťokajová, Silagiová za bránkou a hľadala do streleckej pozície Seregďovú. Prudká strela z prvej, ale výborný zákrok Tomečkovej po rane Frusiny Majerovej od modrej čiary. Dobre sa tam presunula na tú strelu, vlastne stála priamo oproti nej, čiže nemyslím si, že by táto strela nejaké problémy urobila. Ale ešte tam bola Ťokajová Silagiová, ktorá nebola ďaleko k teču. Našťastie sa toho puku nedotkla, nezmenil, tak puk dráhu letu. Ďalšia strela, krátko po buli. Teraz sa to kopí. Z každej pozície Maďarky chcú strieľať 3 minúty pred koncom tretej tretiny. Ešte 10 sekúnd sa budeme brániť so 4 hráčkami na ľade. Tlačia sa do príležitosti, čas už sa im kráti, takže nie sa čo čudovať, ale zatiaľ to držíme a verím, že to udržíme do konca. Oslabenie sme zvládli. Strela zblokovaná do rohu.
Už môžeme jedným očkom sledovať aj Aniku Nemetovú, kedy sa poberie z bránky. Maďarky rotujú v petici v útočnom pásme. Lipajová, autorka prvého maďarského gólu v zápase. Gabasiová pred bránku Weilerovej. Maďarky teraz hrajú na dve formácie v závere. Tak ten puk len tak, že minul Tomečkovej bránku. Neodpálili sme. Puk do bezpečia. Pozor na ďalšiu príležitosť. Od Nogaová. Výborná Tomečková, ktorá avizuje zásah puku do masky. Ale bol to ďalší úspešný zákrok. Krúšne chvíle teraz, naozaj. Sama som tu a sledujem a dúfam už len nech to nejako dobojujeme. Ale teraz dobrá Tomečková. Zasiahla aj keď hlavou, ale hlavne, že ten puk je mimo našej bránky. Ešte predchádzajúci zákrok, keď vyrazila puk tesne vedľa našej bránky. Zbiera tie zákroky, už 17 úspešných má na konte v tretej tretine. Buli sa bude opakovať s varovaním na maďarskej strane. Sme už v záverečnej 120 sekundovke. Zvyšuje sa dôležitosť hľadzovania, najmä v obrannom pásme pre náš tým. Maďarky možno čakajú práve na úspešné buly, ktoré prichádza, aby mohli stiahnuť Nemetovú z bránky. Sice rýchly strelecký pokus, ale bez gólových parametrov od Majerovej. Ďalší zákrok pre našu brankárku. Nemyslím si, že táto strela robila nejaké problémy. Tentoraz puk berieme po buli. Halušková môže ísť dopredu. Dostala sa do rohu, ale puk drží na hokejke stále ďaleko od našej bránky. Výborná práca od Haluškovej. Síce nevystrelila, ale teraz je to určite odpúšťame. Totová v šanci, ešte sťahovačka Totovej. A ešte ďalší strelecký pokus. Tentoraz pálila Halušková z druhej vlny. Tak veľmi dobrá práca nášho druhého útoku, ale bude sa vylúčovať a opäť na našej strane. Tak to je veľká škoda za tento útočný faul. Pôjde Totova na trestnú lavicu 83 sekúnd pred koncom tretej tretiny. Ešte raz tá obrovská šanca číslo 1 a potom hneď aj gólová dorážka. Výborná Nemetová v tejto chvíli. Práve som chcela Totovu pochváliť za to, ako sa tam krásne dostala. Naozaj vypracovala gólovú šancu, ale potom prišiel nezmyselný faul naozaj v takomto čase. Ten chcete ale radšej režisér prenosu ani neukázal v opakovanom zábere. Videli sme šancu, zostaneme pri tých pozitívnych veciach a verím, že oslabenie ubránime. Tak, áno, dve vylúčenia v krátkom čase, v samom závere, určite to je niečo, čo nechce žiaden tím, ktorý vedie o jeden gól. Tu teraz uvidíme tú prílišnú tvrdosť Totovej pri mantineli. Tak v mužskom hokeji by z toho bol dobrý hit, ale v ženskom je to už predsa len veľmi prudké narazenie na mantinel. Možno trošku Emčina nevýhoda v tom, že naozaj je vyššia, tým pádom má tú silu väčšiu, tak možno od nižšej hráčky by to nepôsobilo takto hrozne. Aj oddychový čas, ktorý si zobrali Maďarky, Delaney Collinsová. Tam čo to nakreslila svojim hráčkam. To isté platí ale aj pre Miroslava Mosnára, ktorí jeho asistentmi sú Jan Spín a Iveta Frühauf. No, je Aniko Nemetová už na striedačke. Maďarky hrajú so 6. Dvojnásobná prevaha, navyše pošlindnutie jednej z našich. Ale ešte sa stále držíme bez toho, aby Maďarky zakončili akciu. Minútu majú na to, aby strelili vyrovnávajúci gól. My samozrejme sme minútu od víťazstva. Pozor na Lipajovej, strielanú prihrávku. Dobrá Drábeková. Aj jej práca hokejkou pred bránkou. Ďalšia maďarská kombinácia ešte s 3 hráčkami pred našou bránkou. Bol stále živý, poskakujúci pred bránkoviskom. Pozor na Lipajovú, ktorá to má opäť na strelu. Už je Lipajová v dobrej palebnej pozícii. Tomečkovej výborný zákrok. Na vyrážačku veľa toho nevidela naša brankárka, ktorá má už 19 úspešných zákrokov v tretej tretine. Teraz ďalšiemu nečelila, ale Lipajová je stále pri puku 30 sekúnd. Ešte zostáva do konca tretej tretiny. Maďarky sú stále pred našou brankárkou. Tentoraz je to výborná strela od Weilerovej a ešte lepší Tomečkovej zákrok. Nedarí sa nám puk získať. Weilerová ho má na hokejke 15 sekúnd do konca. Strela od Nogaovej a výborná Tomečková.
Tak to bol famózny zákrok Lapačkov. 10 sekúnd pred koncom, ktorý nás stále drží na 3 bodoch. Puk je v rohu klziska, tam ho potrebujeme udržať a v tejto chvíli sa zápas končí a vyhrávame nad Maďarskom 3-2. Tak Zuzana Tomečková s excelentným záverom v poslednej minúte a bravúrnym zákrokom v poslednej 10 minútovke udržala naše najtesnejšie vedenie. A Maďarky na nemeckom pohári zdolávame. Je to pre nás prvé víťazstvo na tomto turnaj. Krásny highlight v závere od Tomečkovej. Naozaj posledné minúty tohto zápasu boli náročnejšie pre mňa, keby som ich chytala. Tuším, že sa aj viac potím. Takže naozaj veľká radosť a toto bol nádherný zákrok. Tak a nemohla sa sťažovať v poslednej chvíli, v posledných minútach Tomečková na málo práce. No a 22 striel napokon kryla v tretej tretine. To je dvojnásobok, ako mali Maďarky za 40 minút hry. Naozaj prišiel nakoniec aj jej čas zažiariť a presne správny čas vyťahla tie najdôležitejšie zákroky a môžeme jej ďakovať tiež za zisk týchto bodov v turnaji. Nám stačila strelecká postupka, 5 striel, 6 striel a 7 striel. A jedna zo 7 v tretej tretine bola gólová od Emy Tótovej, ktorá síce ešte v závere dodala Maďarkám šancu na vyrovnanie, ale mali sme v bránke Zuzanu Tomečkovú, ktorá by si s najväčšou pravdepodobnosťou mala prebrať cenu pre najlepšiu hráčku zápasu za tú tretiu tretinu a ten záver samotný nepochybne. Ale viaceré veľmi pekné momenty sme videli od viacerých našich hráčov v dueli. Určite by si to dnes zaslúžila, keď sme videli tú poslednú tretinu. Zo začiatku to nevyzeralo úplne na zápas, v ktorom zažiere brankári, ale nakoniec sa to totálne otočilo. Naozaj v tej tretej tretine tam bolo veľmi veľa krásnych zákrokov. Izabel Lipajová, hráčka, ktorá otvorila skóre, je najlepšou hráčkou na maďarskej strane. Za Slovensko skórovali Kapičáková, Nemčeková a Tótová. Tak Barbora Kapičáková napokon našou najlepšou hráčkou. Takisto hokejistka, ktorá dala prvý gól svojho tímu. No a v tej 27 minúte, keď skórovala v presilovej hre, zobrala to na seba, výborne vystrelila, prekonala Nemetovú, tak ten moment nás naštartoval do ďalšieho priebehu, keď práve Nemčeková ešte v prostrednej časti vyrovnala. No a potom prišli chvíle v presilovej hre už v úvode tretej tretiny pre Emu Tótovú. Výborný vstup do turnaja. Čaká nás Francúzsko a Nemecko, opäť veľmi kvalitné súperky. Budú to kvalitné zápasy, zase preveria naše dievčatá a verím, že budú takisto s úspešným koncom a budeme im držať palce. Samozrejme zápasy našej ženskej hokejovej reprezentácie si nenechajte ujsť na obrazovkách Jošportu, zajtra na Jošport 2 duel s Francúzskom. Budeme od zajtra sledovať aj vystúpenia našich mužov na turnaji. Budeme samozrejme aj im držať palce. Veríme, že to bude rovnako s úspešným záverom, tak ako dnes pre naše hokejistky. Dnes veľmi pekne ďakujem za spolukomentovanie našej reprezentačnej brankárky Andrej Rišianovej. Ďakujem, že som tu mohla byť a prajem divákom ešte príjemný zvyšok dňa. Veríme, že ťa budeme ešte niekedy počuť, ale možno ešte radšej vidieť v bránke. No samozrejme, na to si počkáme v priebehu sezóny. Budeme to všetko sledovať aj na obrazovkách Jošportu. Už zajtra je tu ďalší prenos zo ženského hokeja. Verím, že budete pri tom. Dovtedy pekný zvyšok dňa.